Utekaj. Moja, tá včerajšia búrka nám zahrala do kariet. Vďaka tomu zúrivému nečasu sme predali kopu plechovíc s nápojmi. Všetky. Kladivá a klince a dokonca aj pár vriec cementu, čo tu ležali zabudnuté. Vieš čo, moja pekná? Taká hrmavica by sa nám zišla častejšie, aspoň raz za mesiac. Konečne by som zbohatol. Preboha, otec, prestaň. Ako si môžeš kvôli vlastnému prospechu želať, aby kopa ľudí ostala bez strechy nad hlavou? A čo si nepočula príslovie, že v mútnych vodách sa najlepšie loví? Stará ľudová múdrosť, dcérka. No moment, a čo? Kam nesieš tie fľaše s vodou? Idem ich predsa porozdávať ľuďom. Žiadne rozdávanie, nejaké rozdávanie. Ešte, že čo? Kto chce vodu, nech si ju kúpi. No, ešte toto by nám chýbalo. Nesie sa voda. Voda čerstvá. Nech sa páči. No prosím, čerstvá vodička. Peso. Tak, to je ono. Prosím. Len kupujte. Že sa nehambí. Hrozný škrop ten môj otec. Nech sa vám páči. Prosím. Ahoj, krstný otec. Len nehovor, že mi chceš pomôcť. Nepotrebujem, aby si liezla hore a rozbila si hlavu. Neboj sa, nič si nerozbijem. Pusti ma tam. Nie, moja. Už si sa dosť narobila. Pomáhala si po celej dedine. Chod si oddychnúť, princezná. Dobre? No dobre, ako chceš. Ostal si tu sám, ale ak odmietaš pomoc, nech sa páči. Ďakujem, princezná. Bež odpočívať. Dávaj pozor, aby si nespadol. Nie, o mňa sa ty neboj. Nech sa páči, váš nákup, doňa Čonita. Som naozaj rada, že váš dom včerajšia búrka nezničila. Ďakujem, Kermita. Dovidenia. Dobrý deň. Ukáž sa mi, krásavica. Ako si prežila búrku? Videl som, ako rozdávaš po dedine ľuďom vodu, ale robil som na streche, celá sa nám prepadla. A hlavne, že sa nikomu z vás nič nestalo, Salvador. Aj my s otcom sme v poriadku, ale bol to skoro zázrak v tom hroznom nečase. No, chvála Bohu. Som šťastný, láska moja, lebo keby sa ti niečo stalo, tak by som zomrel. Bolo by romantickejšie, keby sme zomreli naraz. Predstav si, že by sme sa náhodou zobrali, Salvador. Strhla by sa ďalšia búrka a zahynuli by sme spolu. Preboha, nie. Ako si to predstavuješ? Aha, pozri, hneď som znervóznel. Neprivolávaj smrť, Bože, uchovaj. Ani spolu, ani zvlášť. Salvador, ty nie si ani trochu romantický. Ja, že nie som Už romantik, Dobrý ale... deň. Toto všetko potrebujem nakúpiť. Dobre, hneď ti to nachystám a ty mi pomôžeš. Banány a čo? Dones ich. Dobre, idem. Salvador. Čo je, Estrela? Chvála Bohu, že ťa vidím. Prečo? Doňa Lúča má zničený dom a bolo by dobre, keby si jej nanosil vodu. Pre pána Jána, naozaj? Hneď utekám. vážne, bež. Maj sa. Už ma hrozne Jasné. bolelo. Nepoznáš dievča, ktoré by vedelo robiť sekretárku? V Punta de Piedras potrebujeme niekoho, kto by sa staral o pánové veci. Počuj, Antonio. Vieš, čo si ľudia v dedine povrávajú? Čo sa hovorí? Že Leon Para Ibanez nás chce odtiaľto vyhnať. Áno, chce naše domy zváľať a Playa Escondida načisto zmizne. Ja. Má v úmysle vybudovať niečo ako priemyselný park s prístavom a so všetkým, čo k tomu patrí. Lenže v tom prípade by musel pozemky odkúpiť od skutočného vlastníka. A tým vlastníkom je Viktor Manuel Galíndez. Syn starého Manuela Galíndeza. Pamätáš sa? A kde je teraz ten pán? Bohužiaľ, dcérka, nik o ňom nemá tušenia. Vôbec nič o ňom nevieme. Dobré ráno, ty môj hrdina. Hra sa skončila. Okamžite mi povedz, kto si. Niečo som sa ťa pýtal. Tak kto si? Prečo ťa to tak veľmi zaujíma? Veď čo na tom záleží? Keď táto noc bola úžasná. Doslova fantastická. Povedz, že nie. Áno či nie? Áno. Bolo to krásne. Všetko. Tak teda... Dovoľ, aby som ostala s tebou. Dovoľ, aby som navždy ostala s tebou. Na veky. Prosím, objím ma. Objím ma.
Naozaj netuším, kam sa podiel Viktor Manuel Galíndez. Počul som niečo také, že keď mu zomreli rodičia, ujala sa ho vraj teta a poslala ho študovať do Európy. A koľko rokov by asi tak mohol mať? Podľa mňa ešte ani 30. V dedine sa povráva, že poskok Dona Leona Paru ho všade hľadá. Dovoľ mi ostať s tebou. Ale... to je predsa bláznovstvo. A tebe sa nepáčia bláznovstvá? Ty sa mi páčiš. Ako? Ukáž mi to. Dobre, tak ostanem. Presvedčil si ma. Nebolo treba veľmi naliehať. Tak pôjdeme vyzdvihnúť tvoje šaty a veci. Lenže ja žiadne nemám. Vyvrhlo ma more. A ty si ma vytiahol z vody. Takže teraz som tvoj majetok. Som tvoja. Už konečne prestaň a povedz mi, kto si bola predtým. Minulosť nie je dôležitá. Pre mňa má význam prítomnosť a budúcnosť. Znovu som sa narodila pre teba. Patrím len tebe. Iba tebe. Už mi zovrela voda. Krstná mama? Áno? Kto mi vlastne dal meno? Starý Don Mocharitas. A skús uhádnuť, ako naň prišiel. Netuším. Že vraj podľa nejakej tajomnej lode, ktorá tu pred mnohými rokmi brázdila moria. Tajomná loď? A sú to len rozprávky a legendy, ktoré si Don Mocharitas vymýšľa, aby pobavil deti. Číri výplod jeho fantázie. Porozprávaj mi o sebe. Miami, Florida. Čomu sa venuješ? Som námorný kapitán. Plavím sa okolo sveta. Ale momentálne som sa vrátil k štúdiu oceánografie. A vo voľnom čase píšem knihy. Už som publikoval 3 a všetky sa týkali mora. Konkrétne lodí. To je zaujímavé. Páni, a kde bývaš? V ktorom meste? V Mexico City. Máš ešte nejakú otázku? Áno, ešte mám otázku. A tvoje srdce je voľné? Moje srdce je slobodné ako vietor. A čo tvoje? Dohodli sme sa, že otázky budem klásť ja. A to nie je spravodlivé. Ale budem ti musieť nakúpiť šaty a topánky. Nemôžeš všade chodiť v župane. Nakúp mi, čo nechceš. Spolieham sa na tvoj vkus. Idem do kúpeľne. Počkaj. Aj keď chceš ostať zahalená rúškom tajomstva, aspoň mi povedz, ako sa voláš. Korál. Volám sa Korál. Keď tú knihu prečítam, stanem sa odborníčkou na lode. Škoda, že sa s tebou nikdy nezoznámim. Si odtiaľto hrozne ďaleko. A žiješ v úplne inom svete. Si nedosiahnuteľný. Pravda.